váš názor na to, ak sa žene deje to, že jej muž je jej neverný, tak má hľadať príčinu v sebe, ale v tom zmysle, že ona sama seba si neváži. To znamená, že nie je akoby sebavedomá, nemá samú seba rada, neváži si samú seba a potom vlastne ten jej muž jej to tak akoby zrkadlí a týmto spôsobom jej to hovorí. No, s tým sa stretávam v terapii veľmi často, že jednak, že ženy to sa snažia brať na seba, potom hľadajú vínu v sebe a tak, čo často nemá veľký význam, lebo potom sa len utápajú v tej víne a podobne. Ale veľmi často sa stáva, že prídeme na to, že tá žena postupom času stratila tú partnerskú úlohu a začala robiť tú materskú napríklad. No a od mami sa odchádza. Od partnerky nie, ale od mami sa odchádza. Čiže ako náhle je žena partnerkou, tak od nej nemá prečo muž odchádzať. Ale ako náhle napríklad sa stane mamou, a to je taký paradox, že žena sa začne o toho muža starať. Posluhuje mu, robí mu všetko to, čo chce a zdá sa jej, že to je dobre, že takto to má byť. A zrazu od neho odíde. Úplne, že opačný paradox. Povedali by sme tak, veď má všetko, čo by ešte viac chcel a on ešte chce viac. Chce ešte viac, má navarené, má opraté, má postarané. Ale môže mu chýbať práve tá partnerská rola. A tá partnerská rola je niekedy aj trošku pichľavá, alebo má také v sebe ako istú aj takú bojovnosť trochu, alebo istú takú, že spätné väzby a rôzne takéto veci. Čiže keďže je to na jednej úrovni, tak od partnerky sa očakáva, že tomu mužovi povedzme nebude len tou dobrou družkou, ale že mu niekedy dá aj spätnú väzbu negatívnu, lebo je na jednej úrovni a presne to isté vlastne akoby aj z druhej strany. Rozumiem. Tam ešte potom také niečo, ako aby bol ten partner stále tak nejako v strehu. Áno? To znamená, že nedostať sa do pozície matky, sestry, ale byť naozaj to partnerkou, ale takou partnerkou, aby ten muž sa tiež staral o ten vzťah v tom zmysle, že nie je si tou ženou celkom istý a preto sa stará. A stále ju ako keby loví, áno? Lebo muž je lovec. Ano. On potrebuje stále loviť. Ako náhle už tú korisť má ulovenú, už nemusí mať samozrejme, respektíve už chce loviť novú. No, pokiaľ je tam tá istota, tak áno, môže tam byť ten lovecký inštinkt sa môže prejaviť, ale môže byť aj partnerská istota, napríklad istota v tom, že ten partner tam bude stále. Takže máme aj partnerské istoty, ale určite nie je partnerská istota to, že každé ráno má raňajky na stole. Samozrejme. To je skôr tá materská istota. A zároveň nie je partnerská istota to, že je tam neustála spätná väzba. Takže neustále prúdi tá žena, neustále mu vyčíta niečo. To je skôr tá bratov-sesterská istota. Takže sestra bratovi neustále do neho hudie a neustále vlastne ho drží tak ako v napätí. Takže to je bratov-sesterská istota. Ale tá partnerská istota je skôr o tom, že ten partner tam je a je na jednej úrovni. A potom už nie sú viac menej istoty, už sú skôr tá práca toho partnerstva. Alebo také, že raz jeden potiahne, raz druhý potiahne, ale stále potom sa to vyváži a dostane do rovnováhy a dostane do toho, že sú na rovnakej úrovni. Z dlhodobého hľadiska by to tak malo byť, nemal by jeden prevažovať alebo v niečom byť, povedzme, dlhodobo viac, pokiaľ ten druhý partner to nevyvažuje niečím iným. A zase je to ťažké udržať to, mať, že povedzme jeden zarába viac peňazí, v minulosti to často bol muž a teraz dať tej žene ten priestor, aby ona mala tiež svoje niečo, čo prináša do rodiny alebo tak a dať jej ten priestor, že tá starostlivosť povedzme o deti môže byť presne na tej istej úrovni ako to množstvo peňazí, ktoré donesie ten muž domov. Kde je tá správna hranica vo vzťahu k tomu, ako sme mali zaužívané vzorce z minulosti, o ktorých si teraz pred chvíľočkou aj hovoril, kedy muž bol tá hlava rodiny, respektíve ten, ktorý sa staral o materiálne zabezpečenie rodiny
A dnes tie ženy veľmi sa drú tak do popredia, chceli by tých mužov predčiť v tom zarábať viacej, byť sebestačná, byť tou sebavedomou ženou a s týmto si to tie ženy spájajú, že pokiaľ ona bude mať tú finančnú slobodu. No, ako mať finančnú slobodu znamená mať istú istotu. Že keď ten muž raz odíde, tak tá žena nebude opustená, alebo nebude... Nie je na ňom závislá v podstate, to znamená, že... Takže je to istým spôsobom také zabezpečenie do budúcna, ale je to taký mužský spôsob. Práve. Že tak máme tu patriarchát, muži vládli a vládnu, ešte aj keď tá vláda už je taká diskutabilná trochu. Keď sa pozrieme aj na tie vládnuce špičky, tak niekedy sa nám zdá, že viac sa starajú ako chránia, alebo vytvárajú nejaké hodnoty, čo je taká mužská záležitosť, že nestarať sa, to je ženská, ale skôr vytvárať priestor. To je mužská záležitosť. A keď sa pozrieme na tie vládnuce špičky, tak oni skôr majú tendenciu sa starať. Či už o niekoho, alebo do niekoho. Alebo do niekoho. Takže to už je skôr taký ženský prvok v tom našom vládnutí. Ale keď sa pozrieme 2000 rokov dozadu, tak tam je ten priestor, že patriarchát vládol a muž vládol takouto, že musí byť zabezpečenie a musí to byť hlavne všetko bezpečné a musíme mať špajzy a rôzne takéto veci. No a potom, keď má žena ísť do popredia, tak niekedy siaha po týchto modeloch. Lebo tie fungovali v minulosti a ona môže siahnuť a povedať si, tak dobre, tak teraz ja mám možnosť, som šikovná, inteligentná, tak prečo nie, keď to fungovalo v minulosti, ja sa zabezpečím a potom nebudem na tom mužovi závislý. A problém je ale ten, že žena zrazu zistí, že je síce nezávislá, muž od nej odíde, ale jej ženskosť sa stráca. Zrazu tam bojuje s inými mužmi, je sama, nevie si nájsť takého svojho partnera v sebe, lebo ju žiaden partner nevidí. Taký ten mužský, ktorý by zase bol k nej príbuzný. Takže chodia len, povedzme, slabí muži potom do života tej ženy a podobne. Čiže myslím, že ženy by mohli hľadať tie ženské nastavenia, ako prípadne to mať bezpečné, alebo možno, aby tam nebolo toľko strachu, že ten muž raz môže odísť. Aj keď v spoločnosti máme tých ukazovateľov dosť, akoby vyše polovica ľudí je rozvedených, tak jasné, že tie ženy sa môžu báť. No a potom hľadajú tie prostriedky, ako to urobiť. A nie je to vlastne v tom, že akoby energeticky potom vysielajú tie signály smerom k tomu mužovi, keď sa rozhodnú, že chcú zarábať viacej, respektíve vytvoriť si tú svoju finančnú slobodu a už si to ako keby nastavujú. To znamená, ako by u toho muža už uvoľňovali. No, pokiaľ je to s týmto zámerom, s touto motiváciou, tak pravdepodobne ten muž pôjde do boja, alebo pôjde do úteku. To sú také akoby dve stratégie muža, keď vidí, že nemôže vyhrať, alebo nemôže vlastne, alebo nechce vyhrať, tak je stratégia muža aj ustúpiť. Aj keď sa nepoužíva veľmi často, ale keď sa pozrieme do prírody, tak sa akoby celkom tam vidíme. A áno, posledných 2000 rokov skôr muži bojovali a chceli vyhrávať a chceli byť vlastne prví a tak. Takže buď muž ide do boja s tou ženou, a ktorý väčšinou končí rozchodom, lebo ako náhle ideme do boja s niekým, tak vždy musí byť niekto porazený a niekto víťaz. A to už je dopredu dané, že vždy to je, keď ideme do boja, tak sa to udeje. Čiže my ani nemusíme dokončiť ten boj a už je jasné, že to partnerstvo skončí. A buď potom rovno ide aj ten muž do úteku, lebo sa takej ženy bojí. Takže ani sa k nej nepriblíži.